Som si istý, že ste už zachytili správy. Slovensko sa od štvrtka pripravuje na mimoriadne nepriaznivé počasie. Poďme sa pozrieť na detaily. Po sérii rekordne horúcich dní sa Slovensko chystá na výraznú poveternostnú udalosť. Od štvrtka sa v regióne očakávajú nepretržité silné zrážky, ktoré potrvajú niekoľko dní. Na severozápade môže úhrn zrážok dosiahnuť až 180 mm. Meteorologička Paulína Valová z OSHMU varuje, že pôjde o významnú zrážkovú udalosť, ktorá potrvá nasledujúce 4 dni. Tento poveternostný systém je spôsobený meteorologickým javom, ktorý sa vytvoril nad prehriatým Jadranským morom. Dlhotrvajúce zrážky zasiahnu rozsiahle oblasti a predstavujú vážne riziko povodní, najmä v okolí rieky Moravy. Obyvatelia týchto regiónov by mali zostať v strehu a pripraviť sa na možné evakuácie. Očakáva sa, že podmienky sa stabilizujú až začiatkom budúceho týždňa. Sledujte miestne správy a predpovede počasia, kde nájdete najnovšie informácie. Ide o vyvíjajúcu sa situáciu a vaša bezpečnosť je našou najvyššou prioritou.